Talianska séria A má nového lídra. V priamom súboji 25. kola zosadil Hamšíkov Neapol z trónu Juventus Turín, a to už 15. víťazstvom za sebou. Z NHL nemáme dobré správy. LA Kings zaradili útočníka Mariana Gáboríka kvôli problémom s ľavým kolenom na listinu zranených hráčov. Navyše dnes nedohral stretnutie Chicaga s Anaheimom útočník domácich Marian Hossa. Klaudia Medlová púta svojimi výkonmi väčšiu a väčšiu pozornosť. Naša snowboardistka v rámci World Snowboard Tour zvíťazila týmto skokom vo finále Big Air na pretekoch All-in-White v Göteborgu. Tieto dni patria v zámorí All-Star víkendu NBA. Okrem samotného zápasu hviezd púta najväčšiu pozornosť súťaž v smečovaní. Slam Dunk Contest vyhral druhýkrát po sebe Zach LaVine z Minnesoty. No a frajeri ešte nekončia. Bratislava zažila podujatie Down Mall Central. Freestyleri na bicykloch predviedli v jednom z nákupných centier úžasné frajerské kúsky. No a teraz si už užite valentínsky večer, pozrite si kultový hriešny tanec na Markíze a majte sa radi. Dovidenia.